Banskobystrické štiavničky. Do atlétov Dukly Banská Bystrica. Miesto dlhodobej prípravy športovcov. Mladých ľudí pod odborným vedením trénerov, funkcionárov, celých realizačných tímov. Predovšetkým som rád, že sa nám podarilo tu zvýšiť tú priemernú výkonnosť a dosahovať to výkon okolo 71-72 metrov a z tých 15 pretekov bolo 12 cez 71, jeden bol nad 72, boli pod 70. Čiže tá výkonnosť nasvedčuje tomu, že tú úlohu, čo sme si dali, takže je splnená. Olympionička Martina Hrašnová vie, ako chutí radosť víťazstva. Len víťazstva, alebo aj techniky, sily, naplnenia túžob mladosti. Pozornosť a úcta, hrdosť, rešpekt zo súperov, ale nie strach. Ja vždy, či už sú to väčšie alebo menšie preteky, sa snažím sústrediť predovšetkým sama na seba, na svoju techniku a nevnímať veľmi to okolie okolo seba. Predovšetkým je toto sústredenie teda samej na seba. Myslím, že každý športovec musí mať v sebe veľkú dávku vytrvalosti a pri takejto technickej disciplíne je to teda hlavne trpezlivosť. Kladivárky sú také, že sú väčšinou priateľské a po pretekoch sa stretneme pri jednom stole a rozprávame sa. Doďaleka žiari sláva vydobitá na olympijských hrách. Vie to Jozef Pribilinec, Michal Martikán, vie to Elena Kaliska i ďalší športovci v drese Dukly Banská Bystrica. Dnes, aj keď táto generácia nie je až taká hviezdna, ako bola generácia mojich zverencov 80 rokov, tak sa usilujeme spoločne všetko robiť, aby sme sa čo najviac priblížili. A môžem povedať, že napríklad taký Maťo Tóth už k tomu ďaleko nemá. Kladivárka Martina Hrašnová pokorila v olympijskom roku celkom 11-krát 70-metrovú hranicu. Hodom 76 metrov 82 cm v Remeše, atleticky známom meste Francúzska, sa zaradila v tohoročných svetových tabuľkách kladivárok na druhé miesto vo svete. V prvom momente, keď som to videla, tak som tomu ani nechcela veriť, pretože sa mi to zdal už veľmi veľký výkon. Samozrejme, vedela som, že tento rok mám na veľa natrénované a môžem hodiť ďaleko, ale v tom prvom momente to bolo veľké prekvapenie aj pre mňa samú. Myslím, že v tomto okamihu, keď som prehodila tú 76 metrovú hranicu, to bol úplne môj najšťastnejší moment. A samozrejme, ja som sa tešila už od teda tých mladších kategórií, vždy, keď sa mi podarilo prekonať samú seba. Vojenské športové centrum Dukla Banská Bystrica získava cenu primátora mesta pri príležitosti 40. výročia svojho vzniku. Toto ocenenie primátora, cena primátora mesta Banská Bystrica, ja by som povedal takou satisfakciou za celých tých 40 rokov existencie Dukly v tomto meste, za tie nespočetné tituly, za 5 titulov olympijských víťazov a za vyše 500 medailí z veľkých šampionátov. Takže beriem to tak, že je to ocenenie pre všetkých tých, ktorí v Dukle pracovali, získali tie medaile a pracujú. Ja som veľmi rád, že Dukla vychovala okrem majstrov Európy, majstrov sveta aj olympijských víťazov. Bol som veľmi rád, keď prvú zlatú medailu získal práve Michal Martikán, a to je váš duklianský športovec. Takže len povedať, aby sa nič nezmenilo k horšiemu, ale aby v Dukle všetko išlo k lepšiemu. Kto víťazí na olympijských hrách, teší sa po celý život úcte, ktorá obmienia úspech. Veď stále a každodenné šťastie je to najlepšie, čo si môže človek prijať. A čo si prajú duklisti, priaznivci športu, významní politici? Vychovali sme viac ako 500 ľudí, ktorí priniesli a vzorne reprezentovali Slovenskú republiku a priniesli dobré meno i Banskej Bystrici. I toto by malo byť cieľom do ďalšieho nášho obdobia, to znamená vychovávať ďalších kvalitných reprezentantov Slovenskej republiky a vytvárať ďalej pre nich podmienky. To znamená, chceli by sme naďalej pomôcť a rozširovať stredisko mládeže, ktoré by tu bolo. Chceli by sme naďalej pomáhať a vytvárať aj kultúrne prostredie, nielen pre vrcholových športovcov, ale aj pre tých ostatných, ktorí športujú a ktorí radi robia telesnú výchovu ako takú. Našou úlohou do najbližšieho obdobia je účasť olympijských hrá v Pekingu. Dúfame, že budeme minimálne tak úspešní, ako boli naši úspešní na olympiáde v Aténach.
Já jsem vlastně v 19 šel na vojnu, takže jsem teprve začínal jako mezi těma dospělýma. Potom jsem měl rychle medaily na mistrovství světa, že jo, v 87. A až tady jsem se stal takovým tím šampionem. No. Mám tady hodně známých a kamaráda jako velkýho tady mám jedno nebo vlastně dva. Teď je tady Igor Kováč působí a Ferro z Moraje, takže to jsou dva lidi, za kterýma se já budu vracet vždycky. Určitě Pepa Hanušovský, tak to je taky úžasná rodina, že jo. S Dožovem jsme spolupracovali za asi 3 roky. Jano, Honzo, jako my mu hovoríme, byl velmi jako športovec, nevím, po té sportové stránke jako talent, jako člověk, ale jako po ľudské stránke na vysoké, na velmi vysoké úrovni, byl to člověk jako s velkým Č. To, že vrcholový šport v armáde, v ozbrojených silách má 40-ročnú históriu, o niečom svedčí. A bola by veľmi veľká škoda, ak by niekto nejakým spôsobom prerušil túto históriu, pretože šport jednoducho vždycky patril k armáde a podľa môjho názoru patrí a patriť bude. Nie len Martina Hrašnová, ale aj Peter Horák, Martin Tešovič a ďalší v reprezentačnom drese Slovenskej republiky vedia, čo znamená dýchať atmosféru olympijských hier. Vedia však i to, čo znamená pretekárska únava, čo znamená to starogrécke citius altius fortius, čo znamená víťazstvo. Hlavne to nad sebou samým. Tých pretekov veľkých kategórií teda nemáme veľmi veľa. Sústredíme sa často iba na jeden dôležitý pretek do roka, preto tá zodpovednosť a všetko to úsilie, ktoré sme za rok natrénovali, sa sústredí len do jedného preteku a je prirodzené, že tá tréma sa teda vyskytne, ale myslím si samozrejme, že je to trochu aj dobrá. Atletiku som začínala so šprintami a postupne som chcela začať robiť 7 boj a tam som si vyskúšala aj tu ten vrch guľov a keď už som bola v skupine, kde sa trénovali vrhy, vyskúšala som si aj ostatné disciplíny a nakoniec mi najviac k srdcu prirastlo to kladivo. Martina je dobrý ako fyzický typ, je talent ako po fyzické stránke, ale má veľmi dobré vlastnosti, ako sú tížiatotivosť, pracovitosť, vysoká tréningová morálka, dôslednosť v tom tréningu je maximalistka, no a zároveň musím povedať, akože vie o tej svojej disciplíny veľa, je podkúta dobre teoreticky, čo sa týka svojej techniky, hodu kladivom a teórie vôbec posilovania je ozaj je vlastnosti na vysokej úrovni. Pre mňa Dukla veľa spravila, aj keď som mala teda tie ťažšie chvíle. Samozrejme už teraz, keď to ide, je to jednoduchšie, ale ja si veľmi vážim, že môžem teda pretekať za Duklu a za Slovensko ako také, aj keď sme malá krajina, ale je veľmi dobré, keď sa môžeme takýmito výsledkami ukázať aj vo svete.